Krátko potom, ako Samsung celému svetu predstavil svoje nové vlajkové modely, predstavil aj jeden telefón strednej triedy. Ten by ste si však na prvý pohľad mohli pokojne pomýliť práve s vlajkovou loďou. Samsung Galaxy A50 totiž zo všetkého najviac vsádza najmä na svoj podarený dizajn. Konštrukcia tohto veľmi pekne vyzerajúceho telefónu je vyrobená z plastu. To však neznamená, že je nekvalitná. Práve naopak, drží pevne a nikde sa neprehýba ani nevrzga. Navyše tento telefón pôsobí hodnotne aj pri držaní v ruke. Vďaka zaobleným hranám pri používaní nereže do dlane a s trochou cvíku ho možno ovládať aj pomocou jednej ruky. Obsahuje totiž natiahnutý displej s minimálnymi rámikmi. Ten je typu Super AMOLED, takže farby sú síte a čierna je skutočne čierna. Svietivosť taktiež nie je najhoršia a to isté platí aj pre rozlíšenie a pozorovacie uhly. Samsung je jednoducho v displejoch doma a model Galaxy A50 to len a len potvrdzuje. Inak, ak ste si náhodou ešte nevšimli, tak spodnú hranu obrazovky zdobí trochu výraznejšia brada. No a na tú vrchnú sa zase dostal výrez foťáku v tvare písmena U. Výrez je to však celkom nenápadný a po chvíľke ho budete ignorovať. Ignorovať ale nejde nie veľmi spolahlivo fungujúci skener otlačkou prstov. Ten je umiestnený pod displejom a na rozdiel od S10 nevyužíva ultrazvukovú technológiu, ale optickú. No a tá je menej bezpečná a poriadne, poriadne pomalá. Z tohto dôvodu som ja osobne radšej využíval odomýkanie pomocou tváre. Treba ale povedať, že rýchlosť skenera otlačkov môžu v budúcnosti vyriešiť opravné aktualizácie systému. Tým je Android Pie, ktorý je obalený do novej nadstavby od Samsungu. Tá je teraz značne jednoduchšia a prívetivejšia a to či už dizajnovo alebo funkčne. Stále však obsahuje kopec bonusových funkcií. Veľkú pochvalu si zaslúži napríklad nočný režim, ktorý ocenia nielen vaše oči, ale aj batéria telefónu. Ďalej nemôžem zabudnúť na obľúbený Always On Display, ktorý vám zobrazí čas, ale aj upozornenia. Za zmienku ďalej stojí aj možnosť ovládania systému pomocou gest. Po zapnutí tejto možnosti získate navyše kúsok obrazovky práve v mieste, kde by sa normálne nachádzala navigačná lišta. Mne tieto gestá ale neprišli veľmi praktické a tak som ich po chvíľke vypol. Rýchlosť systému je dobrá, no z tohto hľadiska žiadne zázraky nečakajte. Ide o telefón strednej triedy a dáva to občas patrične najavo. Pri náročnejších operáciách som teda zaregistroval nejaké tie spomalenia. Aj toto však môže byť opravené aktualizáciami, keďže výkonový potenciál Samsung Galaxy A50 rozhodne má. Dokázal mi to najmä pri hrách, ktoré bežali plynulo aj na graficky náročnejších nastaveniach. Teraz už ale poďme na foťáky. Tie sú vzadu tri, pričom jeden je širokouhlý, druhý klasický a tretí slúži na zachytenie hĺbky ostrosti. Ten štandardný má rozlíšenie až 25 megapixelov a clonu f1.7 širokáč má zase 8 megapixelov a clonu f2.2. Dôležitejšie než čísla sú však reálne výsledky. No a tie sú viac ako pozitívne. Snímače počas dňa dokážu zachytiť veľké množstvo detailov. Zároveň sa píšia slušným dynamickým rozsahom a realistickým podaním farieb. Denné snímky teda vyzerajú veľmi dobre a to bez ohľadu na to, ktorým snímačom boli fotené. V noci je to už ale horšie. Oba snímače v tme strácajú na detajloch, ktoré nahrádza digitálny šum. Miernou náplasťou na túto ranu sú portréty. Tie vytvára Galaxia 50 až prekvapivo dobre. No a nahrávané video je kvalitné a vďaka elektronickej stabilizácii aj stabilné. Je však škoda, že tento telefón zvládne natáčať len vo Full HD rozlíšení pri 30 FPS. Už aj lacnejšie zariadenia totiž natáčajú video v 4K rozlíšení. Samsung Galaxia 50 obsahuje aj 4000 mAh batériu. Tá dokáže tento telefón zásobiť energiou v celku dlho a priemerný používateľ bude vyhľadávať nabíjačku zhruba raz za 2 dní. Keď mu ale náhodou dáte poriadne zabrať, vybije sa už na konci prvého dňa. Určite však neskôr. Rýchlosť nabíjania je inak celkom priemerná a z 0 na 100 sa A50 dobije za hodinu a 3 štvrte. Keďže spieme k záveru, tak ešte pochválim poctivú DualSIM funkcionalitu a prítomnosť audio jacka. Naopak, kritiku si z môjho pohľadu zaslúži nie veľmi dobre hrajúci reproduktor a hlavne už spomínaný skener otlačkou prstov. Stačilo by, keby fungoval o čosi spoľahlivejšie a hneď by išlo o skvelý selling point. V tomto stave sú však najsilnejšími vlastnosťami a 50 display, širokouhlý snímač a hlavne dizajn. Ak s týmto názorom súhlasíte, dajte nám like a ak nie, napíšte nám svoj názor dole do komentu.